Dnes som telefonoval s predsedničkou Európskej komisie, pani Uršulou von der Leyenová. Venovali sme sa dvom témam. Prvá téma bola tarify, clá, ktoré sa na nás valia. Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne. To Robert, to si čo dorobil? To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom? Si ty normálny. Normálne mi nadávala pol hodinu. Že som úplný idiot. Že som tam predsa bol, že som s Muskom hovorila, že ja som to nevybavil pre celý svet. Dámy a páni, teraz vážne, čaká nás 2. apríla veľké prekvapenie, o ktorom ešte nevieme, aké bude veľké. Len všetkým tým mudrlantom chcem povedať, že ani zďaleka sa necítim taký silný ako francúzsky prezident alebo čínsky prezident. Veď tam bol francúzsky prezident Emmanuel Macron u prezidenta Trumpa. Tak on nie je zlý? Ja som zlý? Myslím si, že sme sa mali trošku všetci predovšetkým ukludniť, pokiaľ ide o kritiku za každú cenu a za každých okolností.